Bežne sa pripravujú na okolí halloweenské party. V Omšeni však stavili na niečo výnimočné. Myšlienka prišla v tom sviatku, ktorý prežívame práve pri tých všetkých svätých a pri dušičkách, a to je sviatok všetkých svätých. A chceme sprítomniť deťom práve tú atmosféru a cieľ nášho putovania, ktorým je určite nebo a zmysel nášho života, ísť do neba. A chceme aj ten rozmer tej smrti alebo aj spomienky na zosnulých práve prežívať v tej nádeji a radosti z večného života, z neba, kde je radosť, kde kam smerujeme. Vstupenkou bolo, aby sa preobliekli za niekoho zo svätých a aby vedeli niečo povedať o tom svetom, čo je veľmi dôležité. Svätí dodneska inšpirujú náš život, pomáhajú nám v nejakých aj útrapách, aj ťažkostiach, aj radostiach a pripomínajú nám Boha tým, čo dokázali mnohokrát hrdinsky a s veľkou vierou, nadšením a radosťou a sú pre nás takým pozitívnym vzorom nášho života. Zapojili sa vlastne mladí z farnosti, animátori. Prispela nám aj obec Omšenie tým, že nám zapožičala tieto priestory a tiež Trenčiansky samosprávny kraj, ktorý nám prispel na organizáciu tejto akcie. A určite by som chcel poďakovať aj ľuďom z našej farnosti, aj z Poruby, aj z Omšenia, ktorí doniesli mnoho veľa dobrôd a ktorí nám prispeli takýto spôsobom, dokonca aj vecami, ktoré venovali do tom boli pre deti. Úprimne, Pán Boh zaplať. Ako sa ti páči na tejto party? Úžasné to tu je. Veľmi, super. Za koho si tu ty? Noé, biblická postava. A čím bol známy Noé? Že zachránil všetky zvieratá vo svojej arche. Je dobré, že sa stretávate takto s kamarátmi pri takejto príležitosti? Áno, podľa mňa je to veľmi dobré. Ja som svätá Alžbeta Uhorská. Ja som svätá Filoména. Ja som svätá Rebeka. Ja som svätá Maria Magdalena. Za koho si tu ty? Za svätú Brigitu Švédsku. Čím bola ona výnimočná, alebo prečo si si práve ju vybrala? No lebo sme nemali koho dať, tak sme ju vybrali. A bola známa, že mala 8 detí a jej dcera, aj najmladšia dcera Katarína je známa aj ako Katarína Švédska. Ako sa ti tu páči? Dobre. Si tu s kamarátmi? S mamou, ale mám tu aj kamarátky. Ja som tu za svätú Luciu. Čím bola výnimočná? Bola patronkou všetkých slepých. A ty? Ja som blahoslavený Jan Havlík. A čím bol on výnimočný? Vlastne tým, že hlasal evanjelium a bol za to silno trestaný. Blížia sa sviatky všetkých svätých. Čo by ste popriali nielen vo vašim farníkom, ale možno aj všetkým sledovateľom? Prajem vám hlbokú nádej a radosť, ktorej kráčame a ktorej prežívame aj tieto možno a tých cintorínov smutné chvíľky, aby nás tá nádej, ktorú nám vyjadruje nielen kresťanstvo, ale samotný Boh a ten cieľ nášho putovania, aby sme naozaj kráčali v tejto nádeji, v tejto viere, že ideme do života, do radosti, do neba, aby sme už prežívali tuto na tejto zemi, aby sme naozaj žili ako tí, ktorí Boha vo svojom živote majú a ktorí práve vnášajú dobro a lásku tam, kde sú.